Že dobrý začiatok tý jedný. Povedz príhovor. Lebo máme pódium. Pričom len 82 si zatiaľ prezadol štartové číslo, takže poprosím ešte posledné minútky na to, aby ste si dokázali prezdiať svoje štartové číslo. A naozaj už o malú chvíľu odštartujeme druhý ročník trailového behu okolo Žarnovice. A vďaka hlavne mestu Žarnovica, ale aj sponzorom sme pre vás pripravili tento nádherný beh. Kategória muži, kategória ženy. Taká výnimka oproti iným bežeckým disciplínám je to, že tentokrát budú hodnotené až prvé 4 miesta, čiže bude aj tá tzv. Zemiaková medaila. Veľmi dôležitú osobu dnešných pretekov, a to je pani primátorka mesta Žarnovica, pani inžinierka Alena Kazimírová. Alenka, poprosím ťa o krátky príhovor a pozbudenie našich bežcov. Nech sa páči. Pekný deň vám prajem, vážení prítomní, milí športovci. Som veľmi rada, že ste sa tu v takom množstve zišli a samozrejme chcem vás privítať, pozdraviť a hlavne vítam tých, ktorí do nášho mesta necestovali. Ako som prichádzala, videla som tu fakt neskutočné všetky možné značky, SPZ-ky. Ja vám želám, aby ste dnešné popoludnie u nás, popoludnie teda strávili čo najlepšie, aby počasie vydržalo a aby ste bez zranení došli do cieľa. Ďakujem pekne. Ďakujem, pani primátorka. Je to trošku náročné, vysvetlím vám trať. Tu je štát, kde mám Ďakujem, Mirko, za perfektné privítanie. Naši bežcov vidím, že všetci sa už pripravujú, že netrpezliví. Našťastie nemrzne, takže dnes je to oproti minulému roku trošičku jemnejšie. Sami už vidíte, niektorí to budete mať druhýkrát, zvyčujete druhýkrát, tak vám držím palce, tak vám povedal Mirko Holz, tak je to trošku náročnejší beh. S celkovým prevýšením 400 metrov. Už sa nám to naozaj blíži, počkáme ju samozrejme, snáď sme v tejto bežárni, máme nejakých 30 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1, na
Paráda. Bojovalo, bojuje stále na trati žarnovického behu, druhého ročníka žarnovického behu. Docela na momentálne dobehol Michal Rajnoha, bez kúhovej príslušnosti. Žiadny mráz, trošku síce vietor pokúkne. A dobieha nám Tomáš Sukeník, Zvolenčan, náš kamarád, vynikaj 34 minút 40 sekúnd. A takisto dobehol aj Jan Majer, bez kúhovej príslušnosti 34-44. Sa presúva táto suma do ďalšieho ročníka, takže rekordy tento rok neboli prekonané, opäť sú držiteľmi rekordov, stále sú držiteľmi rekordov Miroslav Hraško a Katarína Hrašková. Dobehol nám a minút 24 sekúnd. 33 sekúnd. A ide nám najlepšia žena. Pozbuďte najlepšiu ženu. Medzi ženami sa stáva Zuzana Zajacová, ktorý je Tukovič Šuranárová, 55 minút. Kilometer takto, len v tej širokej úce. Kamaráto, tak si nevedeš minúce alebo kartu, aby si mohli metrom. Ja som si učin na morské výšky, ako som si strašne dobce boli, vieš. Dneska beží aj Bian. Ak som to dobre identifikoval, 1 hodina 13 minút 37 sekúnd. Sandala. No. Taký idú dobre. A ja hovorím, to Martina nepoznal. V Vinicách sa dosť veľa oklamal ľudí, lebo tam to vybápnovali. Ako skáďa. To je bohová. Jaj. Oni. Ja teraz to robím, ale vždy dobrá, že som to vedel. Dobre, takže 3 týždny vypadá veľký pohľad, dobre. Zoberiem potom aj Dašičku mesta, keďže som dneska, ale...
Terézia Zliechovcová. Tým miestom medzi ženami Beata Hranajová. Druhé miesto medzi ženami si vybojovala Ivana Ivanová. A víťazkou medzi ženami tento rok v Žarnovici je Zuzana Zajacová. Tretiu musíte dorobiť. A ideme teda dekorovať najlepších mužov. Tretie miesto si vybojoval Patrik Čakloš. Našťastie je tu. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem, Kubino. Pomôžeš? Podáš. Ďakujem pekne. Druhé miesto v kategórii mužov si vybojoval Matej Haulík. Super. A najlepším mužom zároveň, a pardon, ešte dekorujeme Maťa. Najlepším mužom aj absolútnym víťazom sa stal Martin Turček. Obrovské ovácie. Poprosíme pani primátorku o dekorovanie najlepšieho muža a absolútneho víťaza tohto ročného žabdovického behu. Len pre zaujímavosť, jeho čas 42 minút 40 sekúnd. Takže ešte raz rekapitulácia. Štvrté miesto Milan Tolt, tretie miesto Patrik Čakloš, druhé miesto Matej Haulík, prvé miesto Martin Turček. Najmladšieho a najstaršieho účastníka, takže začneme najmladším účastníkom a tým bol tesne, musíme povedať, rok narodenia 2002, Ondrej Jančovič. Takže najmladší účastník, rok 2002, rok narodenia 2002, Ondrej Jančovič. A k nemu poprosíme, keby prišiel najstarší účastník a tým je Miloš Koniar. Miloš Koniar, rok narodenia 1958. Ďakujem, ďakujem. Ja poprosím pani primátorku ešte o záverečné slovo. Všetkým, čo prišli do nášho mesta, čo súťažili, ďakujem zamestnancom oddelenia kultúry, Mirkovi Hlosovi a všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom nám pomohli pri tomto organizovaní, samozrejme aj kolegovi, poslancovi Rudkovi Valovi. Ďakujem pekne, tešíme sa na ďalší ročník. Som tu prvýkrát v živote, aj som chcel bežať, ale mi to nevyšlo.
ale musím konštatovať, že počasie je pekné, nádherné miesto, pekné ceny, pekná atmosféra. A ja som ako divák, ale celkové ďakujem organizátorom, všetkým dievčatám, a aj pani peknej starostke, aj sponzorom za pekné pohostenie a tak ďalej. Dúfam, až budem živý, že aj ja sa zúčastním na druhý rok. Majte sa dobre, nech sa vám darí a veľa zdravia. Thank you.